Ahojte ľudia, vítam vás u nového videa. Dnes tu máme na Robloxu Piggy, čo ste si mohli všimnúť. A my ideme hrať. Ale predtým, než pôjdem hrať, vám chcem povedať, že prosím dajte na toto video like. A ak ste na tomto kanále noví, tak dajte odber so zvončekom. Ak dosiahneme 1 milión alebo aspoň 100 000 odberateľov, odhalím sa. Ale to bude na vás. Takže dnes budem hrať chapter 1 a možno si aj vyskúšam chapter 2. Stanicu policajnú. Ja už som toto hral. Viem, čo sú všetky tieto mody, ale aj vy to bez tak poznáte. No nič, ale ja som tu sám, na svojom privátnom, že to dáva zmysel. Takže jedine bot mi pôjde, ale aj Swarm by mi išlo. Ale to nevadí, lebo ja chcem iba pre vás natočiť to video a nič mi neprikazí ani to, že budem tu sám na tomto serveru. Už hráme. Ale ešte pripomínam, prosím dajte odber so zvončekom a like ešte aj. Vďaka vám proste by som tak furt nenatáčal. Vážim si vás. Tak. Ideme na to. Červený kľúč. Dobre. Ten bod je nejaký blbý. Teda čo? Lupy. Ale to nevadí, lebo už otváram druhé dvere. Ja si teraz budem šetriť na taký jeden skin. Dinosaur. Lebo ten vraj, že... Lebo ten mi príde taký pekný, alebo neviem. Proste. Ale ja idem teraz toto tu. Radar, kde je Piggy? Tam. Teraz otvorí dvere však. Nice. Podrel sa mi tento bol. Idem do pivnice. Rýchlo. Dobre. A neskôr, možno na budúce video si vyskúšame aj prestovitých hráčov. Čo vy na to? Napíšte do komentárov. Aha, tu je Piggy. No poď Piggy, Piggy, haló. Dobre, idem. Tak hen to bolo k ničomu, hen to miesto. Keď pozriem sa ešte. Jej, to je wrench. Ten opravársky kľúč. To nie je potreba najviac. A teraz ešte úplne hore. 7 minút mi zostáva. A keby som hral sám, Swarm, tak to by bolo hard. Mega ťažké. No ja som tu sám teraz a ja som zabudol, že proste tam som nedal prkno. No nič. Idem toto tu dať. Prvé koliesko. Dobre. Takto tu Piggynu vždy zdržím. Sa mi zdá, že Plank bude tuto v sprche. Jo. Musím ju nejako džuknúť. Džuk. Aha. Nevadí. Prežil som to. Tak. Tuto teraz. Zlatý kľúč, ten použijem. A ešte sa musím vrátiť, aby som tam dal ten wrench. Použil. Dobre.
Jak chce skočiť dole. No už skočila, však. Piggy. Lol. Easy. Jak som ju obišiel? Tak. Počkajte, kde som dal ten wrench? Ja vlastne tuto. Tuto som dal ten wrench. Som zabudol, že bol hen tam hore so mnou. Nevadí. Ale zľakol som sa docela. Nebudem klamať. A teraz stavím sa, že hen tam bude kladivo za tými laserami, ak poznáte túto mapu. Ona je tu. Počkať. Ne, ona sa nebugla. Ona sa nebugla. Tak, kladivo. Ne! Nevadí. Teraz toto? Ne. Ja ju takto obídem. Jak pán. Napíšte do komentárov pán Bana. A ja vám na to dám srdiečko. A teraz už len treba toto. Bielý kľúč. Ak si myslíte, že to dám, tak dajte like. Ak nie, tak dajte odber. Dobre. Ale ja to dám. Ja to dám. A to len pre vás. Tak. Piggy. See ya. Tak. Ta Piggy tam iba tak choduje. Dobre, skip. Tak, teraz by som mal mať, ten skin stojí 240 a ja sa ho teraz idem kúpiť. Wow. Už ho mám. Tuto som si mohol kúpiť nejaké tie schopnosti a tak toto je asi koniec pre dnešné video. Bolo dosť krátke. Neviem, či je to pre vás krátke, ale tak ja sa s vami lúčim a dúfam, že si pozriete moje ďalšie video o Piggy. Tak čaute.